Príjemné dobré ráno vám praje Trimbroker. Vítame vás pri ranom zhrnutí 28.1. 10 hodín 30 minút. No a poďme sa pozrieť dôležité udalosti, ktoré boli na trhu za posledné obdobie. Vieme, že toho bolo veľa, aj keď trh momentálne nevyzerá príliš zaujímavo. V každom prípade zaujímavý môže byť už veľmi skoro. Takže upozornenie, no a poďme pozrieť na Saxo Trader, kde vlastne vidíme to, že euro skutočne sa nepohybovalo nejak výraznejšie. Po odmietnutí včerajšieho rastu vidíme dnes test poklesov. Možno aj s tým, ako britská libra klesá na dnešné minima po zlých číslach alebo horšie čísla HDP, ako boli očakávania. Vidíme, že trhové očakávania neboli naplnené, preto vidíme mierny pokles, silná rezistencia 1,66 zatiaľ drží. Čo je pozitívne, je rast austrálskeho dolára a japonského jenu, teda dolar jenu, aby som bol presný. Tieto dva páry ukazujú to, že môžeme na chvíľu vidieť konsolidáciu tých posledných veľkých strát, hlavne potom, ako americké akcie, aj keď včera dosiahli nové minima, uzatvárali opäť negatívne, avšak zdá sa, že ten pánecký pokles už končí a sme momentálne okolo úrovne 1780. Vieme, že kritický support je 1770, v podstate tam, kde sa včera odrazili prudko akcie dohora, čo znamená to, že niekto pri tomto supporte nakupuje, no a snaží sa možno to, aby trh dostal svoje dno alebo zaznamenal svoje dno práve na tejto úrovni. Podobne aj DAX, respektíve Eurostoxx, po 2 dňoch prepadu sa zdá, že by mohla prísť stabilizácia. Táto stabilizácia súvisí hlavne s tým, čo sa včera udialo na tureckej líre. Jednoducho vidíme tu euro voči tureckej líre, kde včera po tom veľmi prudkom ďalšom poklese tureckej líry tá výrazne zrazu oslabila, spravila 1500 pipov v priebehu pár hodín. No a to hlavne kvôli tomu, že sa očakáva, že by sa niečo pozitívne mohlo na tureckej líre udiať. Tu vidíme ten prudký pohyb, ktorý bol v priebehu niekoľkých hodín od úrovne 2,4, takmer 4 voči americkému doláru. Turecká líra posilnila až na 2,3, čo je skutočne obrovský, 2,28, čo je skutočne obrovský pohyb. No a to bolo hlavne na základe toho, že sa hovorí, že centrálna banka by mohla zvýšiť veľmi výrazne úrokové sadzby až o 3%, čo by spôsobilo to, že kapitál by sa prestal z Turecka odlievať preč, naopak by mohol začať pôsobiť atraktívne. Takže uvidíme, čo bude alebo nebude. Podľa mňa to bude kľúčová udalosť dnešného dňa. Turecká sadnutie Tureckej centrálnej banky, ktoré je mimoriadne, samozrejme, je naplánované až na noc, až na 11. hodinu v noci 23:00. Turecká centrálna banka bude rozhodovať o tom, čo spraví so svojou monetárnou politikou, či ju začne výraznejšie utesňovať. Ak áno, niektoré banky hovoria o tom, že by skutočne mala zdvihnúť úrokové sadzby až o 3%, čo by mohlo spôsobiť atraktivitu tureckej líry. Takže sme veľmi zvedaví, dôležitá informácia o 11. dne večer. Včera práve turecká líra zastavila ten veľký prepad, ktorý sme mali na akciových trhoch a v podstate už deň predtým sme rozprávali o tom, že práve emerging markets sú teraz kľúčom, no a uvidíme, ako k tomu prispeje práve Turecká centrálna banka v noci. Dnes máme ďalšie dôležité čísla, respektíve relatívne dôležité čísla z Ameriky. Máme spotrebiteľskú dôveru, máme tovary dlhodobej spotreby, avšak tie stále nebudú nejaké kľúčové. Viem, že zasadá FED a práve vo svetle tých posledných udalostí, to znamená veľkého prepadu akcií, rovnako pohybu na emerging markets, môžeme sa pýtať to, či jednoducho budeme vidieť tapering, ďalší tapering alebo nie. No a to bude tá dôležitá udalosť zajtra o 8 hodine večer, takže budeme pozorne sledovať to, čo sa bude diať na Fede, s čím prídu, pretože ak by prišli s taperingom, tak môžeme vidieť pokračovanie alebo obnovenie toho poklesu, ktorý momentálne nastal. Ak si neprídu, môžeme vidieť prudký odraz nahor, čo je síce vec zaujímavá, avšak dozvieme sa to pravdepodobne až zajtra. Práve preto dnes obchodovanie nemusí byť nejaké extrémne zaujímavé, možno až potom po 11. hodine, ale vieme, že to je v noci sa turecká líra príliš neobchoduje, takže až zajtra ráno. Takže uvidíme, poďme na americké akciové trhy, kde sme videli to, čo som povedal, že mierne poklesli. To, čo najviac pokleslo, bol Nasdaq, ktorý stratil vyše 1%, stratil ho kvôli Apple. Apple sa prepadol až 8%. Po
after hours, preto lebo mali sme výsledky, ktoré nesplnili očakávania, predaj iPhoneov nedosiahli to, čo analytici očakávali. Európske akcie sú momentálne v pluse, a to nie je nič prekvapujúce, lebo nepadali večer s americkými, samozrejme po uzatvorení, ale mierne poklesli ázijské akciové trhy, ale skutočne iba mierne. Takže zatiaľ to, čo vidíme, je stabilizácia a budeme čakať, čo sa bude diať, pretože úrovne sú veľmi, veľmi zaujímavé. Ako náhle sa pozrieme na graf VIXu, to znamená volatility na akciovom indexe S&P, tak vidíme, že tá je najvyššia od októbra minulého roku a takéto úrovne dosiahla v podstate za posledný rok iba 3-krát, respektíve teraz je tu štvrtýkrát, kedy dosiahla úroveň 18%. No a to naznačuje to, že obavy sú skutočne relatívne veľké. A nielen, že obavy sú veľké, ale aj to, že pokiaľ sa situácia upokojí, tak môžeme vidieť pomerne rýchly pokles volatility a tým pádom samozrejme aj rast akciových trhov, ale volatilita momentálne na S&P ukazuje to, že skutočne sme momentálne na tom rozhraní, na tom bode, kedy sa vlastne ukáže, či budeme rásť ďalej s volatilitou a pôjdeme k niečomu dramatickému, možno ako v máji 2012. Vtedy, keď sme videli tie veľké problémy na emerging markets, alebo jednoducho sa situácia upokojí a opäť padneme niekde k úrovni možno 12, to znamená o 1/3. Práve preto treba pozorne sledovať to, ako obchodníci budú obchodovať aj volatilitu, pretože to nám ukáže ich pohľad na to, ako vnímajú akciové trhy. Teraz tá príležitosť určite je. No a podobne je na tom volatilita aj na tureckej lire, ktorá momentálne je nad 18%, rovnako ako pri S&Pčku. Vidíme, že takáto situácia bola naposledy v roku 2011. To znamená, že ak niekto chce momentálne profitovať z tureckej líry a verí tomu, že centrálna banka dokáže v noci stabilizovať situáciu, tak práve predaj volatility na tureckej líre je extrémne zaujímavý spôsob obchodovania, kedy môže si pripísať veľkú prémiu a delta hedžovať samozrejme pohyby spotu s tým, že delta hedging by nemal byť nejaký extrémne stratový. Takže tá možnosť, ako ísť na volatilitu, opäť sa len ukazuje to, že sme na veľmi, veľmi zaujímavých úrovniach a tu sa bude lámať chlieb, či ideme do skutočne ešte extrémnejších vecí, alebo či uvidíme stabilizáciu a konsolidáciu volatility, vidíme naspäť možno k 6%. To znamená, že za jeden rok sme spravili nárast volatility v podstate trojnásobný a viac ako dvojnásobný bol práve za posledné 2 mesiace. No a poďme na Európu, kde najviac padal Eurostoxx a dôvod, prečo padal, je samozrejme aj výpredaj na emerging markets, ale aj to, že máme negatívne očakávania ohľadom európskeho akciového trhu. Tu vidíme konsenzus obchodníkov respektíve analytikov pre zisky spoločností v Eurostoxe 600, to znamená 600 najväčších spoločností v Európe. No a vidíme, že tie zisky ešte keď v máji minulého roku boli na úrovni asi 9%, ich očakávaný nárast, tak vidíme, že tento nárast momentálne klesol až na nulovú hodnotu. To znamená, že európske akcie veľmi výrazne narastli, výrazne prekonali očakávania analytikov, na druhej strane zisky výrazne poklesli a sklamali očakávania, ktoré boli ešte pred pár mesiacmi. To znamená, že tu je situácia jednoznačná, ten vplyv prílivu kapitálu do eurozóny, ktorý bol veľmi pozitívny a dlhopisy Španielska, Talianska, Írska, Portugalska a tak ďalej, tak a zároveň bola pozitívne samozrejme na akciové trhy, kde sa nalialo veľmi veľa peňazí. Podľa mňa začína ustupovať, pretože Taliansko, Španielsko a ostatné periférne krajiny už majú extrémne nízke výnosy, situácia na akciovom trhu nie je pozitívna, ako vidíme, takže to len dodáva obavy ohľadom toho, že pokiaľ by Fed pokračoval v taperingu, pokračoval by výpredaj emerging markets, tak akcie v Európe môžu aj výraznejšie klesať, pretože nemajú žiadne fundamenty, o ktoré by sa dokázali oprieť. Takže to je asi to najdôležitejšie, čo sa stalo za posledných niekoľko hodín. Dnes uvidíme teda dôležité čísla, hlavne podľa mňa zasadnutie Tureckej centrálnej banky o 11. hodine, ktoré môže nejakým spôsobom rozvíriť ďalšie snahy buď o výpredaj alebo skupenie emerging markets s následnými možnými veľmi silnými vplyvmi na akcie a prípadne aj na ostatné meny. Viac možno zajtra, v každom prípade zajtra večer bude to kľúčové a to je Fed, ale na to si ešte počkáme. Takže viac si poviem o 11. hodine s Jánom Beňákom, no a dovtedy sa majte pekne.